Pani, teraz ste hovorili o tom, že ste potrebovali ovplyvňovať poslancov, aby podporili váš návrh. By ste získali nejaký priestor, že ste komunikovali so starostami, ale komunikovali ste aj s občanmi, ako na takých neformálnych diskusiách. A toto ako prebiehalo? Čo sa dialo na tých stretnutiach s občanmi? No, tak snažili sme sa s tými ľuďmi im vysvetliť o tom, že čo sú reálne a nereálne riziká. Tie predsudky, ktoré proste my ako bežní ľudia voči bezdomovcom máme, tak jednoducho spôsobujú potom to, že si dokreslujeme to, čo sa bude diať. Naozaj boli ľudia, ktorí stále podľa mňa sú v tom, a nepomôže ani svetená voda, aby si prestali myslieť, že im budú bezdomovci vykradať pivnice, že im budú, ja neviem, boli názory, že ich budú znásilňovať a podobné akože už úplne také extrémne názory. Ja robím s bezďakmi, už tu bude teraz 6. rok a proste bezďaci nie sú tí, ktorí vykradajú pivnice, bezďaci nie sú tí, ktorí vykradajú byty, bezďaci nie sú tí, ktorí unášajú deti. To sú proste ľudia, ktorí sú normálni kriminálnici a je to úplne iná skupina a väčšinou majú kde bývať a vôbec sa nemajú zle. Ľudia, čo sú na ulici, sa snažia prežiť. To znamená, že vedia, že to prežitie im nepomôže, keď ukradnú nejaký televízor niekde, lebo proste môžu sa to sedieť. Lebo prvé, čo proste policajti urobia, že budú hľadať medzi ľuďmi, ktorí sú na ulici. Takže myslím si, že to sú také tie úplne extrémne obavy. A potom sú bežné obavy, ja to chápem, tých ľudí, ktorí tu žijú, že je to pre nich niečo nové, niečo, čo nemusí byť sympatické. Ale zase na druhú stranu, toto, čo sme my vymysleli, my sme to nevymysleli, ten princíp. Hej? Ten princíp je úplne štandardný, to nie je nejaká prevratná myšlienka, že otvoriť proste denné centrum v centre. Tá myšlienka funguje v zahraničí, v Prahe je fakt, že kilometr a pol od Staromestského námestia je denné centrum. Tie služby sú proste tam, kde, takisto ako ja chodím do potravín, tam, kde bývam, a raz za týždeň ideme neviem, do hypermarketu, tak ale logicky, keď idem z práce domov alebo opačne, tak sa zastanem v potravinách, ktoré mám pri dome a nechodím do Karlovej Vsi alebo na kraj mesta niekam ďalšie. Takže preto aj tie služby majú byť proste tam, kde tí bezďaci sú. Lebo potom sa stane to, že keď to začnem robiť na okraji mesta a vytlačať tých ľudí von, tak sa nám poprvé tých ľudí nepodarí vytlačiť. Po druhé sa nám stane to, že tí, čo tam budú chodiť, budú aj tak iba z toho okraju. Hej. To je akože štandardná vec, že ak sú teraz odlhárenie na kraji mesta, tak tam chodia ľudia z Ružinova, v Rakune a proste z okolitých mestských častí, ale ľudia z Karlovky tam žijú. To znamená, že ten model proste nefunguje. Že taká tá biozóna ľudská, či už je to človeka na ulici alebo človeka, ktorý má domov, tak proste ten princíp funguje rovnako, že idem tam, kde to mám v nejakom svojom rádiuse, hej, a podľa mňa je horšie, ak nemám kam ísť a nikam nejdem a zostanem proste bez pomoci, bez jedla, bez šiat a proste vtedy, v tej chvíli som nutený ísť do kontajnera, som nutený si zohnať niekde oblečenie a vtedy je podľa mňa ešte väčšie riziko, že sa niečo stane, ako keď vznikne denné centrum, kde ten človek bude môcť prísť a bude môcť normálne kontrolovaným spôsobom si naplniť tie základné životné potreby. Nehovoria, že to je tá základná rovina domca, ale nie je to len o tom. My fakt, že vidíme zmysel v tom, že tí ľudia, čo sem budú chodiť, tak v obrovskom percente z nich je proste potenciál na to, aby dokázali spraviť ešte vo svojom živote niečo, čo ich z toho úplného dna aspoň kúsok odrazí. Jasné, že sú bezďaci, ktorí proste sú na tej ulici roky a jednoducho už všetky tie veci, ktoré prežili, ich ovplyvňujú na toľko, že sa z tej ulice už nikdy nedostanú. Hej? Ale to sú tí najviditeľnejší ľudia, ktorých väčšinou bežní ľudia majú zakodované, že takto vyzerá bezdomovec. Ale je fakt obrovské množstvo bezďakov, ktorí sú na tom oveľa lepšie, či už sociálne, alebo dokážu si zarobiť aj nejaký malý odnos peňazí a potrebujú len proste s pár vecami pomôcť na to, aby dokázali byť bežnými členmi spoločnosti. A to je presne to, na čo bude zameraná tá integračná časť v domci, na to, aby tí ľudia sa mohli prísť, aby mohli získať prácu, aby mohli získať komplexnú starostlivosť odborníkov, ktorí v tom robia roky.